Keby som vám mohol poradiť jednu úplne jedinú najdôležitejšiu vec, aby ste sa hádali vo vzťahoch menej, tak je to, aby ste používali to, že čo vám to robí. Keď príde muž domov neskoro, tak žena mu nepovie, kde si bol ty debil tak dlho, lebo ja tu mám kopec roboty kolo detí a navariť a neviem čo a učiť sa. Ale mu poviete, vieš čo, mne to tak robí zle, mne to tak ubližuje. Hej, toto používajte, toto je to najdôležitejšie. Čo vám to robí? Aby ten človek pochopil, že vám to robí zle. Takisto muž žene nepovie, hej ty krava, ja neviem čo. Nenálepkujem, neoznačujem ľudí, že čo si ty, ale čo mi to robí. Vieš čo, tak ma to hnevá. Nerob mi to, prosím ťa. Hej? Alebo proste mi to ubližuje. Toto používajte a sa vám tie vzťahy zlepšia, ale že brutálne. Toto by zachránilo veľmi veľa rozvodov, vzťahov, keby si ľudia nenadávali, ale hovorili, čo im to robí. To môžete aj voči deťom použiť všade. Takže ak sa vám to páči, alebo to určite funguje, tak nikdy nepýtam zdieľať, tak to prezdieľajte a nech to pomôže čo najviac ľuďom. A ja píšem knihu o tom, chcel by som prispieť k tomu, aby deti menej trpeli, aby sa tá rodičia menej rozvádzali a hádali. Takže začnite ma sledovať pre viac takýchto typov. Majte sa krásne. A keď raz vydám tú knihu, čo bude možno za rok, lebo mi to trvá, tak si ju môžete kúpiť potom. Majte sa.